Čo? Mňa to vyhodilo. Čauko ľudia, z brachanet.com pri dnešnom videu a dneska, ty kokos, ja som tak uhúčaný jak svinia. Čauko ľudia, z brachanet.com a dneska splníme challenge, ktorý som chcel natočiť a skoro som zabudol. No a je to challenge One Hand Challenge, motherfucker. Tento challenge spočíva v tom, že vy proste jednu ruku nemôžete používať a s druhou môžete ovládať myšku a klávesnicu musíte naraz. Bude to dosť ťažké, keďže mám normálny stolový počítač, takže som zvedavý, jak to dám, lebo Pevnosť vymyslel tento tag a on to hral na notebooku, takže mal ten touchpad. Pevnosť otagoval Mateliusa, Matelius otagoval Antiho a Anti tagoval mňa, za čo mu moc ďakujem. OK, takže práve si zapnem mobil a keďže pri sebe nemám teraz kameru, tak na mobil vám natočím, jak tu mám zaviazanú, vtipne zaviazanú ruku o stoličku. No, ide to, počujeme sa. No, tak ja práve takto točím, tu mám mikrofón, tu som ja, hello my friend, a tu je moja ruka, neviem, že či ju vidíte. OK, takže tak teda. Tu mám spoločníka čaja a to je asi tak všetko, čo vám teraz ukážem, ale hlavne tú ruku, aby ste videli. Za chvíľku mi umrtví, ty kokos! Help me! Help me! OK ľudia, takže som späť. No a môžeme ísť na to, takže ja tu kliknem prvý, nemám tú hviezdu, ty kokso. To je úplne ťažké a bohužiaľ tu nemám webkameru, čo je mi dosť ľúto, takže si nemôžem točiť tú ruku proste, aby ste videli, že to hrám iba s jednou, ale fakt je to dosť vtipné. OK, takže prvé, čo si môžeme zahrať, tak to môže byť Bed Wars, takže my si dáme túto jednu hru. OK, je to dosť ťažké, jak mám ešte týmto hýbať? Nemôžem hýbať proste iba šípkami, to je úplne... What the fuck? OK, práve som ešte spravila čmuha na okuliároch, lebo mám natreté oči takým krémom. Ja nič nevidím! What the fuck, man? Konečne. Wow, tak toto je fakt vtipné. To keby ste ma videli, tak ja sa si poserem. Počkaj, pokiaľ si túto mapu pamätám, to je niekde tuto. Tak, tu je vlastne ten bronz. My ho zbierame. Nezbierame, škoda. What the fuck? Okay. Ja budem hrať takto s FPčkou, lepšie vidím. Počkať. Tak, myškou. A takto to budeme zbierať, myslím. Jo, je to lepšie. OK, takže sme si vyzbierali nejaký ten bronz. Ja si otočím myšku na shop. Ty kokos. A ešte pravú ruku som si zaviazal, ja som taký imbeciládo. OK, tak toto sa fakt pomaly kupuje s týmto. Lebo nemôžem držať shift a potom stlačím myšku. To je úplne celé zlé toto. To dovymyslel tento challenge aj. Teraz otočíme pravým. Ja si ani nemôžem posunúť veci v inventári, lebo to je tak zložité. Ja nemôžem držať proste ten shift. A tak je to úplne proste celé zlé. Ešte mi ani nereaguje myška. Ja tú myšku mám asi 5 rokov. Ja sa nečudujem, že proste už nejako kolabuje. No super, no krásne, ani ma to otočiť nechce. Takže vynašiel som novú techniku s tým, že budeme hrať takto s FP... To si robíš srandu. My budeme musieť stavať takto. To nemyslíš vážne. Hop. Paráda, máme železo. Ďakujem. Ďakujem, chlape. Toto je úplne náročné. Niekoho som tu počul som tu hit. Trni dobre znamenie, ruka, pusti sa, to sa nedá toto.
ak tu bude ty kokos 500 dislikeov, tak ja sa asi obesím, čo robím kurník šopa pre toto video. A keby tu bolo veľa dis, tak ja sa normálne naserem pri sávačku a ty kokos, ja neviem, odsťahujem sa s môjim dobytkom. Hashtag pes, ty kokos. Ja sa ešte čudujem, že nikto nešiel na nás a že proste žijem. Lebo akože... To som zvedavý, jak budem fajtiť, ako. Pusti sa. Jaj. To je taká blbá tá myška. Proste, že to sa nedá toto. Si sa to dá tými klávesnicami, že? Ozaj! Ja som na to úplne zabudol, že to sa dá tými onými jednička, dvojka, trojka nad kvečkom a tak. To je super, tak si môžem vymieňať veci v inventári. Ale... Toto, ten pohľad, tak to ma zabíja. To ma zabíja, ale nedá sa nejak... útočiť nejakým písmenom. Akože to by bolo docela dobre, že keby sa dalo útočiť nejakým písmenom. Nejde to, ono to fakt nejde. Toto je celé zle toto. Kto toto vymyslel? Je to úplná debilina. Ja tu budem doma kempiť a otvárať lucky bloky, veď toto sa nedá, toto. Už sa niekto ide. Jo, vidím, ja s tým nemôžem fajtiť, to je úplne hrozné. Keby som mal ten touchpad, proste stláčam furt. Ale tuto čo mám? Hej, pozrite, on tam na mňa čaká, ja ho nebudem môcť zabiť. Toto je celé zlé. Ne, on sem ide. Ne, ja nechcem zomrieť, ne, do prdele. Oh my god, oni ma zabijú, do prdele. Ja som si nedával pozor, ja som tam písal, že nemám myšku do spoločného chatu, trvalo mi asi minútu, kým som napísal ten tupý vykričník. Ne, oni nás zabili, to není fér, toto. Tu sa nedá napísať ani lomitko. S jednou rukou, tak to musím naťahovať cez celú veľkú klávesnicu. Tu sa nedá napísať ani lomitko. S jednou rukou, tak to musím naťahovať cez celú veľkú klávesnicu. Konečne! OK, ďalšiu vec, čo by som si chcel zahrať, tak to je Survival Games, takže to som zvedavý, jak to dopadne. OK, takže som na SGčkách a ideme si zahrať Survival Games, bitches. To tam ani nekliknem. Ja nemôžem ani kliknúť porádne. To si robíš srandu! Ja nemôžem vyskočiť a zároveň kliknúť. Tak toto, ty kokos, moja druhá ruka chytá už nervy normálne. Unite vy debili. A mne sa nedá hýbať tou rukou. Jo. Po 10 minútach úmorného cvičenia. Jo! Jak budem otvárať do ryti čestky. Si robíš srandu. Jednodučím na zatvorku. Nosom, ja idem nosom, nemôžem. Ja mám ruku pripevnenú o stoličku. Joj. Tak dáme Dčko, čo? Budete to musieť prežiť Dčkom, chlapci. Jenček vás zdraví, Filipanda, Dvad. A ešte niekto, Usa Ev. Ne, že si mi to vyčorujete. To sa nedá toto. No konečne. Nič tu není, to si robíš srandu. Ledva som došiel k tej čestke, otvoril som ju a proste, že konec. The end, motherfucker. Kde sú čestky? Ne, už to začína, ja nemám ani jednu čestu. Tu by niečo mohlo byť, není tu nič a ja nič nevidím. Ja nič nevidím, toto je taká debilina toto. Ja to počujem iba zvuky z Minecraftu. Česta. Jo. Ne, shit man, motherfucker bitch. Oh ne, prosím, don't kill me. Zdraj. Jo, máme meč. Bitch.
Ne! Práve som získal preč a prosím mňa zabili. Viete, aké ťažké sa lognúť, ty kokso, bez jednej ruky. Ja som sa logol na SGčka už ešte s 2 rukami, ale toto je fakt ťažké. OK, takže ideme Skywars vyskúšame, lebo to myslím, že hrávali všetci. No, ideme, napíš nápovedu. Doby nevedel, jak sa hrá Skywars. Prosím vás, prosím vás, prosím vás. Nehnevajte ma, Game Team, preboha. Nepozdravte, už to začína. Hop. Hop. Takže prvé, čo si dáme do ruky, je niečo proste na udieranie. Ender Perly, to je dobrý začiatok. Jak to tu vyberám, jak nejaká lamácka proste. Ktorá tu prvýkrát hraje, ty kokos, Minecraft na Game Teame. Ja nemôžem otvoriť čestu, prečo nemôžem? No konečne. Ja si takto dám myšku hneď vedľa shiftu a ideme s ním hýbať. To je náročné ako prasa. Prečo sa to nedalo tam? Však ja držím shift. No konečne. Aha, to je rozné toto, to je viete aké nepohodlné. Vypijeme strenčku a ideme na stred. Aj keď to asi nebude dobrý nápad, ale dobre. To bolo ľavé tlačítko, že aha, ja nevidím. Ja prosím, naslepo. Tam je, ale ja potrebujem kokos ľavé tlačítko. Swirling, baby. Ale boli sme druhý, takže to je dobré. OK ľudia, takže ja si myslím, že toto bude všetko pre toto nevydarené videjko. Ja som spadol. Takže toto bude všetko pre toto nevydarené videjko. Pokiaľ sa vám páči, môžete dať like. Ja teraz oficiálne dávam preč tú ponožku z ruky. Skúsime jednu hru zo srandy, že normálne s rukou, že proste, jak mi to pôjde, hej. Tu je, ne, on nás zabije. Shit. My sme vyhrali. Takto sa to hrá, motherfucker, s 2 rukama. OK, takže som späť, takže teraz sa s vami oficiálne lúčim, takže pokiaľ sa vám videjko páči, môžete like, napísať nejaký super komentár. V dole popisku je človek, ktorý ma tagol, Anti, kľudne mu dajte odber, je to fakt super typek a teraz si musím rozmyslieť, koho mám otagovať. No do prdele, ja neviem, koho mám tagnúť. OK, takže tagujem. Tagujem Ferry.cz. Takže tagujem Ferryho, dúfam, že si ho užiješ, potom tagujem Sepko.sk, teba tagujem, lebo to som zvedavý, jak ty budeš hrať s jednou rukou. Tiež si zavážeš nejakú lepacou pásku, podľa mňa o stoličku. Takže to som tiež zvedavý, takže tagujem teda Ferryho a seba. A ešte seba, akože Sepka. A tretí človek, ktorého tagujem tak na tipkom rozmýšľam ty kokos asi... Koľko rozmýšľam? Počkaj. Čože? 4 minúty točím voľné toto, záver. Viete čo, tagujem PewDiePie, hej? Takže PewDiePie natoč to, ak to nenatočíš, tak si lama, motherfucker. Takže to je všetko, majte sa a motherfucker bitches. To bolo zlé. Takže to bude všetko, maj sa a čau. World of Tanks, motherfucker. Není toto outro World of Tanks? Počkej, ja som sa pomýlil, prepáčte. Ale ja nové Minecraftové outro nemám. Tak ja som pustil vlogové, no čo. No a čo proste. Nevadí. To bolo pekne na hovno. Pôjdem YouTube. Nezapaluj to. Čo by sa mohlo stáť? Nie, to čo bolo? Trošku som začal mutovať na záver. Nemám nanuky z mrázničky. Toto v scenári nebolo. Dobrý deň. Majte sa. A vaša čajom.